Mne sa to zdá málo. Viete prečo? Lebo klamstva také malé, to človek si ani neuvedomí, že klameš. Len chceš niekomu niečo povedať tak nejako inak a v podstate klameš. Ja som včera zaklamala 3-krát za 1 minútu. Ja som išla nakúpiť, už teplo bolo krásne včera, tak pri našom nákupnom centre v Devinskej už boli moji obľúbení bezdomovci, bol tam aj Jožko, tak ma pozdravil a opäť 3 otázky mi položil. Ako sa máte, pani Vaclavová? Či nemám nejaké drobné, však aj tradičné otázky boli, a či by som nemohla jedno pívko z toho, čo som mala v košíku, ako prepustiť. A ja som za minútu mu vlastne 3-krát zaklamala, lebo som povedal, že sa máte dobre. Že sa mám dobre. Že sa mám dobre, a tak to je, ale fakt už som seknutá, nemám sa dobre. Drobné som mala, ale povedala som, joj, nemám, lebo sa mi nechcelo proste do peňaženky. A tretíkrát v minúte som proste povedala, že tie pivka mám pre susedku, že to nemôžem jesť. No proste som 3-krát zaklamala za minútu. A potom ma to tak zamrzelo voči nemu. A zvlášť potom, že on sa tak na mňa pozrel a ja som prečo, že ma to mrzí a on povedal, nemusí vás to mrzieť, pani Vaclavová. Ja tiež nie som na tom tak biedne, ako vyzerám. Mi povedal. A za to by som mu hneď bola už dala, ale už som odišla. To pivo by ste mu dali, ale bolo pre sused. Ale bolo. Človek niekedy zaklama, no asi to, ani si to neuvedomuje. No, veď to hovorí. Rebeka, výborne vyzerá, ženia. Ale viete čo? Bože, ja ho ešte. Sú ľudia väčšinou ženského pohlavia, ktorí klamú, povedal by som, chorobne. Ani nemôžu za to tie dievčatá, ale klamú furt vo všetkom. To je zvláštny, taká povahová črta. Tak, ale hovorím, keď je to tak, že si neuvedom, že nevieš, že klameš, len nehovoríš celkom pravdu. No, dajme tomu, nie? Tak to sa používa v rôznych situáciách, to bez toho ani proste nejde. Čiže napríklad výchovných, je také, raz tak otec hovorí svojmu synovi, že synu môj, v tvojom veku ja som nevedel klamať. A syn mu hovorí, vidím, že už vieš. A to my to máme, ja napríklad, že 2-krát denne, to ja si miniem hneď ráno, keď sa ma žena len opýta, že včera si zalial večer tie kvety, jak som ti vravela. No. A ja prvé urobím takú blbú tvár, že ty si mi to vravela, no, čo už je prvá toto. A potom, keď jej poviem, že jasne, že som polial, robím si srandu, no, tak mám minúte na celý deň. No. A politici, to je tiež zvláštne, politici klamú, ale myslia si, že je to pravda.